ľudí, dneska vás vítam u mého prvního tutoriálu, jak vyrobiť TNT dielo. Na TNT dielo potrebujeme obsidián, čudlík, redstone, keblik s vodou, TNT. TNT se kraftí z pušného prachu, ktorý dáme do krížika, z ktorý spada z creeperu a piesku, ktorý dáme do kosoštvorce po 4. Dáme si 1, 2, 3, 4, 5 obsidianu, zvýšime to ešte o jednu radu, sem pridáme jeden obsidian na jednu stranu, to je jedno akú, sem dáme takýto ako keby prístrešok, sem to dopojíme jednou ďalšou stranou po 5 obsidianoch. Takisto ako tu, akorát, že tam bude len jedna vrstva, sem si môžeme pridať takto ďalší, alebo ho môžeme dať sem, alebo tam môžeme dať aj hocičo iné, ale to by vybuchlo. Takže sem si dáme čudlík a sem si dáme čudlík, sem dáme takto redstone, počkaj, až na tento jeden blok, sem to dáme takisto, skontrolujeme dobre, potom ako keby prístrešok sa naleje voda a teraz sa tam vlastne dajú TNTčka takto. Týmto zapalíme tie spodné a týmto vypustíme to horné. Ešte sa to dá spraviť aj druhým spôsobom. Tento je podľa mňa ľahší. Takže ak sa vám video ľúbilo, like, odber, koment.